Dámy a páni, pozdravujem. Podľa najnovších prieskumov každý šiestý mladý človek v Nemecku zvažuje odchod z krajiny práve pre bezpečnostnú situáciu. Ak si pamätáme nie tak staré články o tom, čo sa stalo vo Švajčiarsku, o tom, čo sa stalo počas vianočných trhov v Nemecku, tak sa môžeme zase len pýtať, prečo tí mladí Nemci chcú utekať z vlastnej krajiny, z tej najviac vyspelej krajiny, tá najsilnejšia ekonomika. Veď tam sa im musí tak dobre, že však všetci tam zarábajú také love. Prečo všetci slovenskí pendleri utekajú do Nemecka? Nikto vám nepovie celú pravdu. Každý jeden pendler, ktorý uteká do Nemecka, chodí do ICEcky, ja vám to vysvetlím tak, ako to je. Tí ľudia tam nechodia žiť, ako tam žijú niektorí Slováci alebo samotní Nemci. Slováci tam prídu, zarobia peniaze a utekajú domov, tie peniaze míňať. Tí ľudia, tí Nemci, ktorí tam žijú, platia odvody, platia si tam bývanie, lebo Anglosasi sú mentálne úplne inak na tom, ako sme my. Tam skoro nikto nevlastní dom, byt, ako je to tu. My stále máme potrebu kupovať pozemky, vlastniť nehnuteľnosti v Nemecku. Tí ľudia do 90-ky platia niekomu nájom, potom zomru. A majú holé prdele. To je tak vyspelá krajina. Prečo tí mladí ľudia, ešte raz sa pýtam, odchádzajú z toho Nemecka? Húfne hovoria o tom, že tam nechcú byť. Prečo nemecký kancelár zase čelí pokusom o prevrat? Zase čelí najväčšej nedôvere? Dámy a páni, tá odpoveď je veľmi jednoduchá. Skúsme ísť do minulosti k výroku bývalej kancelárky Nemecka. Ten slávny výrok Wir schaffen das v súvislosti s migračnou krízou. Ona vtedy povedala, keď tá migračná kríza vrcholila, že nebojte sa, my to všetko zvládneme. Tá prvotná myšlienka navoziť migrantov ako lacnú pracovnú silu, však aby predsa nadradená rasa nebude robiť nejakú podradnú robotu, veď budeme tam mať degeškov, čo to budú robiť za nás a my ich budeme iba ganze, tak, cak, a dávaj a poď a v kuse jak stroje. Tak oni vnímajú tých ľudí, ktorí tam prídu pracovať a to, myslím, to hovorím, každý, kto tam robil, vie, o čom hovorím. Len, čo čert nechcel, stalo sa to, že tí migranti sa tam začali udomácňovať, ale takým štýlom, že sa to tak otočilo, že tí migranti ani pracovať nechcú. A že tí Nemci, čo si mysleli, že niekto na nich bude celý život driapať na to, aby sa oni mali dobre, tak teraz tí Nemci prichádzajú na to, že oni musia robiť vlastne na to, aby uživili tých migrantov, pretože tí migranti už zaťažujú ich ekonomiku. V nadväznosti na tú bezpečnostnú situáciu, ktorá v Nemecku je a na to, prečo tí mladí ľudia odchádzajú húfne z toho Nemecka. Skúste sa pozrieť, ako sa začali pretvárať tie nemecké mestá. Najprv to bolo, že jedna ulica bola nebezpečná, že tam akože nešiel si tady, dobre, jednu ulicu obídeš. Zrazu sa to tam začalo tak nejak rozmáhať. Zrazu už nebol iba jeden spolužiak prisťahovalec. Zrazu tých spolužiakov už pribúdalo a bolo ich viac a viac. A rokmi aj tie percentá migrantov v Nemecku stúpali a v tých mestách to vyzeralo asi ako. Stúpa kriminalita, stúpajú problémy. Keď si spomenieme na predvianočnú situáciu, psychopati, čo sa dali do auta, naštartovali a vrážali do davov. Útoky na kresťanstvo, to je tá multikulturálna spoločnosť. To je tá spoločnosť, ktorej hlavný problém je ten, že keď dáš ľudí z celého sveta do jedného mesta, tak málo kedy tam je nejaká symbióza, nejaká harmónia medzi jednotlivými jedincami. Presne tam vzniká takéto, že sú tam útoky, jednoducho potreba pretvárať okolie na svoj obraz. Nikto by nemal problém s migráciou, keby tí ľudia, ktorí sem prídu, rešpektovali našu kultúru, naše tradície. Ale my vidíme úplný opak. A netreba sa čudovať tým mladým Nemcom, že začínajú vo veľkom podporovať AfD. Vy sa čudujete aj tu na Slovensku, že republika rastie. A ja sa spýtam, keď vieme, čo sa deje v Nemecku, a ja si myslím, že my sme veľmi inteligentný národ, lebo len debil sa nedokáže poučiť na chybách druhého. Inteligentný sa poučí a predíde tej chybe. Politiku, ktorú robí progresívne Slovensko, veď oni podporujú Angelu Merkelovú, Merca, oni podporujú Európsku komisiu, Ursulu von der Leyenovú, Kaju Kallasovú, veď jedna taká wannabe Kaja Kallas sa aj vyjadrila, že
veď slovenskí muži sú raz tak horší ako migranti, či čo to tam zapotila. Že niektorí slovenskí muži, hej, zase nie všetci. Vieme, o kom je reč, že pani Jar? Wannabe Kaja Kallas. Ja viem, prečo to wannabe Kaja Kallas hovorím. Takže začnime skutočne rozmýšľať. Vieš, tu sa všetci častujú takými pridávnymi menami, ten je taký, onaký a hen taký a z republiky sú fašisti. To je jediné, čo ona zo svojej prašivej huby vie vypustiť tá žena. Nič zmysluplné. Skáče do rečí, nedáva žiadne riešenia, žiadne návrhy, len hučí jak zmyslov zbavená. To je celá ich agenda, ich postup pracovný, to sú... A taký človek akože má riadiť túto krajinu. Na čo by mne ako mladému človeku bol takýto človek akože vo nejakej vedúcej pozícii? Čo by sme tu mali? Mali by sme tu v podstate to, čo sa teraz pokúša pán ombudsman na Slovensku. Mali by sme tu všade mešity. My sme jediná krajina v Európskej únii, ktorá tie mešity nemá. Chvála Bohu, ďakujem. Som šťastný za to, že môžem večer ísť v pohode po ulici a nemusím trpnúť, či na mňa nejaký debil zo zadu s kapucňou, vysoký dvojmetrový, nevyskočí a nedobodá ma nožikom. V závere by som chcel povedať len toľko, že vyjadrujem tichú radosť poslednú dobu nad reakciami mladých ľudí, keď sa ich spýtam, za akú politickú stranu v súčasnosti sú. Už to není, že väčšina z nich hovorí, že PSK, už radšej každý povie, že to je SAS. Už radšej každý povie, že fakt, že Saska ako PSK, už aj keď sú liberálni, tak nepovedia to PSK. Za toto som vďačný. Ja nepotrebujem, aby všetci mali rovnaký názor na všetko, vôbec nie. Ja čo chcem, je, aby moja generácia začala rozmýšľať, aby začala vnímať, ako jednotlivé politické strany v budúcnosti by mohli ovplyvniť smerovanie našej krajiny vo veľa veciach. Ja stále hovorím, že my máme tú výhodu, že k nám tie globálne trendy prichádzajú ob 10 rokov. My máme 10 rokov časovú líniu. To znamená, že my sa môžeme pozerať do krajín, kde to tam pred 10 rokmi začalo, ako to pokračuje. A môžeme si z toho zobrať príklad, že tak toto je asi trend, ktorý nechcem. Je to stále pekné, vieš, všetko zlé je na niečo dobré a tu sa všetci sťažujú, že tu všetky veci prichádzajú neskôr. Chvála Bohu, my sme tí poslední a môžeme sa na to pozerať, či to je pre nás výhodné alebo nevýhodné. Takže my ako spoločnosť sme není stratení. Ja verím, že je nás viac, že nás bude viac, ktorí budú otvárať oči, budú rozmýšľať a to je asi všetko z mojej strany. To, čo som povedal, je nejaký môj subjektívny názor za určitú dobu, za čas, ktorý som mal možnosť stráviť v zahraničí. Takže hovorím, není to fakt ani nič. To je proste nejaký môj pohľad, ako to ja vnímam a či s tým súhlasíte alebo nie, to už je vec každého. S pozdravom, prajem pekný a úspešný deň.